Fašianky sa krátia, už sa nenavrátia. Pochovávanie basy nám ohlasuje koniec zábav a celkové stíšenie sa. Preto aj my si dnes basičku pochováme a fašiakom s Bohom dáme. Vážené smutočné shromaždenie, s hlbokým zármutkom v žalúdku, v ruke držia si čiernu perúku, s perlivým vínom v pohári a aj s slzami na tvári oznamujeme všetkým priateľom a známym, že umrela nám pani Basa a tým je koniec žrania mesa. Už od dávnych čias, ako aj dnes zas, basičku si pochováme a fašiakom s Bohom dáme a hlavne sa do Veľkej noci nezabávame. Prosíme vás prítomných pánov aj dámy, aby ste sa obradov zúčastnili s nami. Dôstojným pochovaním náš žiaľ zmierite a na poslednej ceste si našu milovanú basu uctíte. Posledná rozlúčka s našou pani Basou rozhodlo sa tak podľa viacerých hlasov. Nebude smutná, bude veselá. Nedá sa čakať ani minútu. Pochovanie začne teraz a práve tu. Do smutku, teda kultúrny dom je pripravený, jedlo a pitie na vás čaká pri dverách a váš pochovanie. Nastala nám, ľudia, veľmi smutná chvíľa, lebo Basa naša dnes zomrela. Smutneme a žialme len ten čas, dokiaľ sa naša Basa za 40 dní nevráti k nám zas. Nomines divus Divinus Spiritus Sanctus. No,
Bašťanky končí a prichádza pôst. Preto naše milé ženy, zdržte sa v nutkaniach chytať mužov za chvost. Oni vás zase za to nechajú v kúde žehliť, váriť, prať a upratovať a za to im vy doprajte v krčme pokojne spať. No a ak chcete v každej rodine šťastne žiť, mali by ste sa týmto pôstnym opatreniam prispôsobiť. Oremus gemus tupilosa. Uchovávame basu, čo sa volá Róza. Pecum pedum felici. Lúčim sa s vami, drobná prevádzka aj hasiči. Buscuti meza. Škoda ťa bude naša milá Róza. Ulignatum multiflora. Prečo si len bola taká chorá? Do Veľkej noci nepijem ani pivo, ani víno. Nebudem piť ani šampús. Frumus sumus pumpera. Pri tejto príležitosti bude aj ofera. Inis dinis banditov. Tento rok sme si zaobstarali až 2 mendíkov. Tutti frutti alami. Čo si chvíľa sa rozbehnú za vami. Circumdelerum felata. Nebude vám stačiť ani výplata. Víno, pivo, potecka. Zostanú vám iba prázdne vrecká. Dolores, Dolores, narušia ťa pekle mores. Hannibal ante portas. Róza sa zasa prežrala chlopá. Sumus sumus finito. Ožrata bola ako jelito. Už jej nepomôže ani Viagra. Dožitie, čo treba, aby na veľkú
nebol, ale sem tam aj s nami rozdelili. Milé naše polovnícke združenie, modlíme sa za vás a všetky vaše zvieratá, ktoré nechávate v našich záhradách gazdovať a úrodu nám likvidovať. Nech sa vám všetkým dobre darí. A teraz sa pomodlíme aj za našich šikovných futbalistov, ktorí keby trošku viacej trénovali, asi by aj lepšie výkony podávali. Ktorý si narazený, roztoč sa pípa tvoja, buď vôňa tvoja, ako na ihrisku, tak aj v obecnej krčme, a odpusť nám našu dočasnú triezvosť, ako aj my odpúšťame našim fanúšikom, a neodvezú nás na záchytnú stanicu a zvá nás všetkých protivných aspirentov. A teraz sa pomodlíme sa aj za diviackých hasičov, ktorí by aj hasili, keby mali čo. Svätý Florián, čo nad hasičmi bdieš, vypočuj nás dnes, ak si čas nájdeš. Daj, nech ich sirena zo spánku nebudí, keď práve v nedeľu spia ešte na poludní. Daj obecnej štvorkolke benzín a piesky, čo sa nekývajú. Nech motor naskočí, kým chlapci výstroj vychystajú. Nech im tie gumáky po ceste netlačia a nech im hadice na dĺžku vystačia. Prosíme pokorne, daj veľa sily, aby k zásahu včas dorazili. Nech oheň skrotne, len čo ich zočí, nech sa im z dymu hlava nezatočí. A keď už v dedine všetko vyhasne, daj, nech ich v obecnej krčme privítajú krásne. Nech pivo pení a dobre ich skladí, veď sú to hasiči, veselí a mladí. Ochráni Florián aj pred manželkou, keď sa vždy vrátia s náladou veľkou. Nech im prepáči, že sú zase mokrí, veď oni sú tu hrdinovia, nie doma sedí skrotli. A teraz sa pomodlíme aj za našu drobnú prevádzku, lebo v jednej knihe sa píše, že kto sa modlí dvakrát spieva, teda kto spieva dvakrát sa modlí. Pri našej drobnej prevádzke len to tak fičí. Robota sa ma ich chváli, Richtar sa ničí. Zvárajú, majstrujú, kosia, poradí vedia, aby nám denina krytá, dielni nesedia. Obecný diviacký podnik dobre funguje, aj nové striešky na studniach sú už hotové. S obecným traktorom s láskou strach odhrabujú, len sa iba svečky páli, vždy keď makajú. Obecný diviacký podnik rýchla roda hneď. Obecný diviacký podnik rýchla roda hneď. Obecný diviacký podnik rýchla roda hneď. Obecný diviacký
konca kraja nemajú a v nedelu do noci v kultúráku chlastajú. Januš, tento človek není človek, čo rozum potratil, keď sa zbytočným nápojom na to hovado obráti. A jak spadne do kaluže, bude posteľ jeho, aj svine tam líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť ešte človek, čo na vlastnú škodu slope to pálenčisko, jak to hovedo vodu. Vol vie, kedy má dosť pití. Bázi jeho tvár nemá, ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď koreň má príliš veľkú vlahu a korhel sa ani nenazdá a zdravie má v ťahu. Ľadvenice prechlastanie už peče ako kameň a ani sa nenazdá a už je s ním. Amen. Nálej! Zuzá, veď nálej! Ski alpinisti. Nerozlievaj. Jak sa nemá. Tu je riedeň. Oni majú víno a nám dajú vodu. Dali ste sa lepšie učiť. No a teraz sa pomodlíme aj za veľa vážený Bukovec. Lebo keby ich nebolo, tak takáto akcia by sa veru nekonala. Svetá Cecília, ty patronka všetkých hudobníkov, vyslíš nás, zober všetko zlo od nás, veď nás skúšať spievať chceme, ohovárať nebudeme, koho jazyk svrbieť bude, ten dostane povrbe. Odpust nám nevianú triezvosť a hojné fašiangové vybláznenie. Vezmi od nás všetky hriechy a chráň nás z každej zlody a neplevy. Nech nikto na nikoho nedáli, aby sme sa len v dobrom duchu na skúškach všetci stretali. Pohárik pálekom naplnený, vypočuj nás, Pavule naše nám dobre stráž, aby nevyprávali nič zlého a starali sa len o seba samého. Zober od nás šiepiaceho ducha, nech nás od samej veselosti radšej bolia brucha. Nech Bukovci pri našom stole vládne len tá najlepšia nálada a preto nech sa nikto s nikým nikdy neháda. Nech náš Bukovec drží spolu, keď polepšiť sa všetci chceme, to dnes na básnu sľubujeme. Záver sa pomodlíme aj za všetkých občanov, ktorí fašiangový sprievod čakali pred bránou alebo za bránou. Nemuseli sme aspoň dlho hrať, v tejto ťažkej dobe málo kto fašiangu chce mať. Občania naši milí, my vám všetkým ďakujeme za to, že ste nás prijali. A neboli ste lakomi nás podporiť. A my sme vám za to fašiangy pripomenuli, tak ako to bolo voľakedy. Modlíme sa za vás a prajeme vám veľa zdravia.
A modlíme sa aj za tých. Vypí. Dobre. Na známosť a všetkým dáva. Táto mimoriadná správa. Starosta si ženu ešte nenašiel. Asi to bude jeho veľký údel. Pomodlím sa za ňo, ruženec. Veď je to stále ešte mládenec. A ak by mal dobrú slivovnicu, Mohli by sme mu dohodiť aspoň vdovicu. a ešte je tu jedna správa veľká. Končí pani riaditeľka. A vraj, že sa na to teší. Len Janči má z toho stresy. Na Slovensku inak nič nové. Akurát dokončili tunel Višňové. Vodiči sa nebudú rozčulovať. Pán premiér sa tam bol už aj korčulovať. Je to veľká krása. Možno tam bude aj cyklotrasa. Ale je tu ťažká situácia. Stále prebieha konsolidácia. Už ale nemáme my veľmi šťastie. Štátny dlh nám stále rastie. Našťastie sme ale v niečom iní. Konečne máme lacné potraviny. Také lacné, že aj na masle sú čipy. Aj na horálke a tu už končia vtipy. Ja nalejem. A ty? Do dna. Jedného by z toho všetkého trafil šlak. Aspoň sa už týždeň nevykolajil žiadny vlak. Inak je to tu jedna veľká paráda. Ako sa vraví, hotová slejáda. Zo strany občanov nie je žiadna kritika. Radko nám vybavil vláčik aj čertíka. Nakoniec chceme pozdravdať. A starostovi povedať. Nech sa ožení, kým není celkom starý. Dobre perie skvelo varí. Celé dni je na úrade. Má on potrebu byť všade. Svieti dlho do noci. Už mu nie je pomoci. V týždni aj niekoľko razí. Nech ho z toho neporazí. Na prevádzke zastupíč. Neprekvapí ho tam nič. Chlapcami furt majstruje. Proste zastupičuje. Nech sa mu v úrade darí. Veď čo skoro sa dočkáme jary. Nálej máme. Páter Kalváster. Na záver pripite na slávnostné požehnanie. Sláva Jehu i vínu chladenému, nech nalieva sa v obecnej krčme na čiarku a nech nám chutí teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. In nomine Filius in minus Spiritus. Amen. Píte menej s Jožom. Doplná nalej. Vypí. Do dna. Si písal text. V mene zosnulej basy Rózy vám ďakujeme za to, že ste sa zúčastnili tohto obradu a tak zmiernili náš hlboký žiaľ. Dobre viete, aká bola. Všetko v obecnej krčme prepila, preto jej na kár nezostalo. Keďže vy ste sa postarali o nás len niektorí, tak my sa postaráme o vás, o všetkých. Kár bude.
Starosta sa capol po vrecku a tiež prispel. Chcem poďakovať tým, ktorí nás podporili a dali nám do zvončeka. Dobrý je každý centík. Ešte raz srdečná vďaka. Ďakujeme aj tým, čo nás doma nechceli a cez zásanu pozerali, ale aspoň sem prišli. Predsa majú k nám kladný vzťah. Teraz vás všetkých pozývam k prestretému stolu. Nech sa páči.